Slovakia, a picturesque country in the heart of Europe. Unspoiled nature, rich cultural heritage, magnificent mountains, traditional architecture, historical cities, captivating castles. The capital city of Bratislava. Vibrant city life. The first and oldest faculty providing technical education in Slovakia is the Faculty of Civil Engineering. Lessons began there in the year 1938. The Faculty of Civil Engineering, University of Technology, Bratislava. One of the most modern academic libraries in Central Europe. Why have you decided to study at the Faculty of Civil Engineering? Pretože má dobré meno a v stavebnej branži má vysoký kredit. A hlavne ma viedlo k tomu to, že tu niečo po tebe zostane, tá tvoja tvorba je viditeľná aj pre iných. Pretože sa jedná o najlepšiu stavebnú fakultu na Slovensku. Keď som bol mladší, som sa rád hrával s Legom, som staval, tvoril. Potom prišiel seriál Megastavby, tam sa mi páčila epizóda, kde stavali most, teda viadukt z Milau, čo je asi najkrajší most podľa mňa, tak som sa rozhodol prihlásiť na túto stavebnú fakultu a byť stavbárom mostárom. What do you like the most about our faculty? Na stavebnej fakulte sa mi najviac páči študentské zázemie, nakoľko sa tu nachádza telocvičňa, posilovňa, lavareň a človek sa tu jednoducho nikdy nenudí. Je to hlavne otvorený dialog s vedením fakulty a s jej pedagogickou časťou. Najväčšia výhoda je tá, že škola sa nachádza v centre mesta a internáty sú situované v blízkosti školy, kde cesta do školy trvá maximálne 10-15 minút peši, čo je na Bratislavu veľmi dobré. Je to obrovská výhoda oproti ostatným vysokým školám. Škola nie je len o rysovaní alebo počítaní, zatvorení niekde v nudnej kancelárii celé dni, ale môžeš ísť do terénu, stýkať sa s ľuďmi, pracovať s ľuďmi, tvoriť, dohadovať sa. Koho takáto práca baví, tak určite sa tu nájde. Najviac sa mi páči to, že škola ide s dobou a stále sa tu niečo deje. Laboratories with first-rate equipment. Tennis courts, a gymnasium, fitness center, sauna, and swimming pool. Pleasant classrooms with the newest computer technology. What have your studies at the Faculty of Civil Engineering given you? Tak získal som tam vzdelanie, ktoré mi zabezpečilo možnosť nájsť si robotu podľa mojich predstav. Veľmi dobrých kamarátov, s
ktorými som prakticky aj po štúdiu, bol som na svadbách, narodil sa im deti, proste nové taký životný priestor. Dobré vzťahy s niektorými buď bývalými spolužiakmi, ktorí zostali do dneska na škole učia tam, dokonca aj s pedagógmi, ktorí už mňa učili, sú s niektorými dobré pracovné vzťahy, dá sa povedať, pretože kedykoľvek sa v projekcii vyskytne nejaký problém, dá sa za tými, ktorými nejaký vzťah je, prísť a veľmi ochotne poradia, skonzultujú. Boli teda ešte aj nepovinné zábavy, fakultatívne, lyžovanie, atletika, veslovanie alebo kajakový klub. Takže vrele doporučujem. Každá škola rastie so svojimi pedagógmi. Pokiaľ máte šťastie na dobrých pedagógov, tak ste robili dobrú školu. Ja som to šťastie mal, určite mnohí z nich mi dali veľa svojich nielen vedomostí, ale aj životných múdrostí. A ja to samozrejme v praxi sa snažím často uplatniť. Mne sa zo školy ani veľmi nechcelo. Škola bola veľmi fajn. Mali sme dobrý kolektív, dobrú partiu. Veľa sme si užili ľudovo povedané srandy a myslím, že na školu spomínam z toho najlepšieho uhla pohľadu. Our graduates participate in various in-depth projects concerning engineering, construction or transport and water construction. The Faculty of Civil Engineering is a bridge to your future. New constructions are waiting for you. Join us.